Ahojte ľudia, som Štúdio 2TV a dneska tu mám pre vás video, že som dostal pozvánku na Squid Game. A tak to vám aj ukážem. Aby ste videli. No aj dozadu. A tá pozvánka na Squid Game je na Squid Game, o ktorom hovorím v príspevkoch, takže si tam môžete pozrieť. A teda, to Squid Game som dostal od Diery do Zahrobia, čo je YouTube kanál. A tam pôjdem v stredu o 16:00 by sa to malo začať a bude to stream. V príspevku som napísal, že je to video, takže prepáčte. Ale ja som aj volal na to číslo, čo je takto zozadu. A zbyhol mi jeden človek z Diery do Zahrobia a povedal, že ho tam automaticky prihlásim. Tak ja vám potom poviem v štvrtok vo videu, že ako to dopadlo. A teda držte mi palce, aby som to vyhral. Teda ja sa lúčim a čau.